či mám všetky doklady. Odrátať dve zmluvy. Techničák je tento. Tam iba ešte... A tvoj vodičák? Nie, mám, pohode. Maťo, máš vodičák? Vodičák mám, ale občiansky, no. Dobre, máš 4 vodičáky. Krása. Jak na to? Poďte sa pozrieť. Čo? Nádhera, nie? To môžeme dať sem. Ty koľko to sú originálne rozmery, Roman, to sú takýto. Čo tu necháme ešte? Krása. Nádhera. Tak sa vám ďalej začne. Pozeraj, koľko ešte miesta. Dobrý deň, volám sa Peter Perníš. Nachádzame sa za hranicami rakúsko-slovinskými. Neviem, čo sa tu hrá práve na... Neviem, čo sa tu hrá na chalana z nejakej rally. No a tak, to je náš prvý deň, ktorý cestujeme. Už sme sa dneska ráno balili, vyrážali sme z Bratislavy. Tam Heňo, keď zbaral, koľko máme vecí, tak nedával nám veľké šance, ale máme to tu všetko. Stretli sme policajtov, lebo išli sme cez taký mostík pekný a trošku sme tam kľúčkovali. Trošku sme tam kľúčkovali a jedno s druhým sme fotili pekné scenérky a prišli za nami policajti a nejak sa im to nepáčilo. Tak nás tam nejako skúmali nám papiere od auta a povedali nám, že v poriadku a že nás tak dlho skúmali preto, lebo auto s takouto špezetkou ukradli minulý týždeň v Taliansku. Klapkes. Chcel by som pozdraviť v prvom rade nášho hlavného sponzora Laško pivovar. Čaute. A spomínam to preto, lebo sme sa včera večer vychlomtávali s Peterisovou erasmáckou partiu v Ľubľanke. Bolo tam veľmi šumne. Vyšli sme aj na hrad. A nakoniec sme si pod hradom dali nejaké to pivečko s Jessim, Jackim a Jerrym. Sú to fajn chalani. A za to som spomenul toho Laška, lebo prestrih na fotku. Včera sme mali robiť ešte večer tento rozhovor, ale nejak sme to nestihli, lebo sme došli a zalahli sme ako krumple. Uniec, áno. A nespali sme v Ľubľane, v šumnom meste, ale v nejakej vydrbanej prdeli zvanej Uniec, kde sme išli asi tak hodinu polnými cestičkami a rútime sa teraz 1000 do Benátok a uvidíme, čo to tam bude. A už mi je týchto tupých cigáňov dosť. Všetci ma tu obťažujú, hádžu po mne šušne, špárajú si v ušoch a naťahujú si pindíkov. Už ma to nebaví.
a povedali nám, že v poriadku a že nás tak dlho skúmali preto, lebo auto s takouto špezetkou ukradli minulý týždeň v Taliansku. To minulý týždeň som si vymyslel a to tamto vystrihneš, dobre? Bolo to nechťac. Ja, všetky Nechťac. povieš, že vystrihneme, tak presne tam Všetky tam budú. No a nechťac to vyjma, teda to auto nechťac ukradli. Takže tak.